Uh, predsa len piatýkrát ženatý, Petra piatá manželka. Ako sa cítiš ako piatá manželka? No, dúfam, že posledná. <laughs> to som povedal priamo na svadbe. Ne? Vážení, a toto je naposledy. <laughs> Milí priatelia, ja vítam vás opäť v Topky podcaste. Dnes si zaspomíname na staré dobré časy. Trošku tak nostalgicky vám pripomeniem hostia, ktorého veľmi dobre poznáte, najmä staršia generácia. A vy mladší ho poznáte tiež, Oto Vajter. Ahoj. Ahoj, ahoj, ahojte všetci. S manželkou Petra Vajter. Ahojte všetci. Doteraj z Petra Maxim, však. Presne tak. Som sa vás aj pýtala, že či si zmenila priezvisko alebo nie, lebo Hovorím o tom, že ťa pozná skôr tá staršia generácia ako... Aj. Áno, Aspoň áno. teda ja sa tam neradím. speváka. <laughs> <laughs> Dá sa povedať, že takých, že šláger hitov, alebo ako to nazvať? No to bolo, pretože oni ma zaškatulkovali z tej doby, jak Ivan Krajček, ak ma oslovil, aby som išiel do repete. A, takže vlastne väčšina tých ľudí e, ma stále škatulkuje do, do toho repete a do tých šlákov Takže a nie do si repeťan. Ja som rocker a veľmi vážny rocker. Ja som spieval v niekoľkých rokových kapelách. E, tie rokové kapely dokonca v Namorave v Česku. A tie rokové kapely ešte fungujú, ako bol treba z prototyp, ten dodnes ešte funguje a dodnes hrá. A tu na Slovensku to bola skupina IF alebo skupina Makar Čudra, ktorá mala svoje veľké výsledky. My sme povýhravali veľké festivaly v zahraničí a myslím, že aj ty budeš poznať Strigy na Sabat. Mm -hmm. Keď pesničku Strigy na Sabat, ktorá je cez tri sa tam spieva a to bol obrovský hit asi v 90. roku. Je, deti na mňa kričali, že strigi nasadať, už oni nevedeli, čo je to nasabat. Takže, takže to bol veľký. Takže ja sa srdiečkom som rocker, aj keď teda dlhé roky e, spievam, dá sa povedať, ten sredný prúd, tú populárnu hudbu. Čiže venuješ sa skôr také tej šlágrovej hudbe. No teraz zasa už nie, pretože keď sme sa dali dohromady s Peťkou, ktorá má úplne iné veci, samozrejme v rámci spievania, v rámci, a to si ona povie sama, tak, tak sme trocha prešli inám a, a z hodou okolností už máme naše prvé dieťa urobené. Teda myslím CDčko, samozrejme. Takže, takže a tam sú, dá sa povedať, teda tri štvrtina sú veci populárneho typu rýchle, perfektné a už sa to nedá srovnávať, dajme tomu s tým repete. K tomu sa ešte určite vrátime, ale ako som v úvode povedala, že teba skôr pozná staršia generácia, Jasne. alebo ešte my osemdesiatky, ktorí sme vlastne vyrastali aj na, na repete a tak ďalej. Nej. Ale mladšia generácia ťa môže poznať podľa toho, že ty ako jediný chlap sa veľmi rád ženíš. Ja, ja si myslím, že nie som jediný, počkaj. Ja si myslím, že nie som jediný, ale tak jednoducho vyšlo to tak. Vyšlo to tak a ja už som to tisíckrát povedal, kade, kde. kde. Zvedavým, no, tak zvedavým novinárom, hej. Ale, ale tak prvý, čo mám aj ceru Andrejku, teda, tak prvá svadba ako taká. Ja som bol mladý, ambiciózny, manželka bola mladá, krásna, ambiciózná a chceli sme si jednoducho dokázať, že vieme žiť aj bez teba. Hej, Proste Ona neustúpila, ja som neustúpil. My sme, my sme keď sme išli na... Poď sme sa dohodli, že sa teda rozvedieme. Hej? aby sme si dokázali, že teda vieme aj jeden bez druhého fungovať. A my sme si napísali, čo budeme hovoriť, aby nás vôbec rozviedli, hej? Pretože tam proste nebolo čo, všetko fungovalo. Ja som v domácnosti pomáhal úplne normálne. Milka sa volala Milka. Milka v domácnosti všetko bez problémov. My sme nemali jeden jediný problém proste, hej? Len blbosť ľudská, hej? A ja z toho hovorím a stále ešte s Milkou, aj keď sa rozprávame, keby v tej dobe nás nakopali rodičia, tam, kam patrí, hej, tak by sme sa nerozvedli, hej. Proste jednoducho to tak bolo, hej. A ja som mal perfektných rodičov, je to tvoj život, rob si čo chceš, hej. A ona mala tiež perfektných rodičov, je to tvoj život, rob si... Keď myslíš, že to bude lepšie, tak si rob Takže stále chceš. máte dobré vzťahy aj po rokoch. Vynikajúce. Stále máme vynikajúce... Po, jako, jako, dá sa povedať, ako s jedinou manželkou vlastne mám veľmi dobré vzťahy stále, hej. No a... Pod sme sa teda odišli od seba, rozviedli sme sa, potom ešte dva alebo tri roky sme jeden na druhého čakali, kto teda povie, teda my sme takú debilinu urobili, ani jeden to nepovedal, proste jednoducho držali sme si... Svoje, si dostatočne tvrdohlaví. Dostatočne tvrdohlaví obaja. obaja, hej. No, ale, ale hovorím, dodnes máme perfektný vzťah. No dobre, Petra mm. je vaša piata manželka. Áno, no, no, číslo protože, 5 žije. Číslo 5 žije. No, ako, a keď ešte teda poviem, ako to bolo, tak my sme sa chceli zobrať teda, pretože... A sme si povedali, dobre, už sme spolu teda dosť dlho a máme nejaké roky, nemáme 18, tak poďme sa zobrať. Nech je aj poriadok v rámci mojho zdravotného stavu, to asi vedia všetci. No takto veď, tomu, kvôli tomu, tomu, tomu sa, chcem, hey, sa chcem opýtať, hey. že čo ťa stále motivuje sa oženiť? Lebo väčšinou to muži majú tak, že ženiť sa nechcú a radšej žiť v takom tom divokom vzťahu. Mm -hmm. Ale ty to máš inak ja nastavené. Som, nie, ja som pragmatik. Takto, ja som taký človek, že ja som stále hľadal tú lásku. Na, ako naozajstnú lásku, hej, okrem milky, tam hovorím, tam to bola hlúposť, totálna hlúposť, ale ja som to stále hľadal a stále som, toto som stále chcel, hej, takže a keď sa to nepodarilo e, pri tom druhom, po desiatich rokoch vlastne, hej, tak e, to som si zobral, teda, jednu ženu, s ktorou som sa po 4 mesiacoch rozišiel a to, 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 bolo šlápnutie do kaluže. rozpráva sa to inak, ja hovorím do kaluže. Šlápnutie do kaluže, takže my sme sa rozišli asi po 4 mesiacoch, ale je z toho nádherná cera Nikolka, fantastická, ktorá sa teda ako podarila, aj keď sme si tiež, bolo obdobie, kedy sme si lezli na revy a to je úplne normálne. A už si si vylepšili vzťahy? Áno, áno, už je úplne zasa všetko v poriadku, už niekoľka bola u nás dokonca uh, už v našom dome, čo sme, tak bola u nás, v lete sme sa kúpali tam v bazéne a tak ďalej aj, aj s priateľom teda, že tenkrát, takže ako úplne fajn. No to bolo to druhé manželstvo, a uh, Tretie e, bolo také, to poviem veľmi rýchlo, e, určite to poznáš aj z filmov a tak ďalej, proste e, tá žena bola závislá na tom, čo povie maminka. A týmto to končilo. Hej? My sme, preto sme sa odsťahovali my z Bratislavy do kuchyne, pretože ja som mal v Bratislave krásny trojizbový byt veľký a tak ďalej. Odsťahovali sme sa do kuchyne, aby sme boli ďalej, ani tak to nepomohlo. Proste jednoducho tam to skončilo asi za rok a pol, to skončilo tým, že proste ja nebudem robiť to, čo chce jej mama. Proste nie, v žiadnom prípade. A ona bola strašne zlatá žena, perfektná žena, všetko bolo v poriadku, ale robila sa, proste keď už mi začala skladať hrnčeky, ako budú v, v našej kuchyni, a tak hovorím, tak ne stačilo. Hej. Ako to, to opravdu nie. No, ale išlo to ďalej a ďalej a ďalej, takže tam ten rozvod, bohužiaľ, bol taký, aký bol. A no a s Andrejkou sme boli 17-18 rokov. Vidíš, keď to tak človek povie, tak ono to není tak hrozné. Ono je to je yeah, Vajter, po krát sa žení, hej, ale keď si povieš keď tú pravdu, povieš, vlastne, hej, 17 rokov sme boli spolu a Andrejka mi odišla tak ako odišla, bohužiaľ, teda hej, takže nedá sa nič robiť, ale ale ja som zasa taký typ, ktorý Potrebuje partnera, ktorý potrebuje lásku, ktorý potrebuje byť a žiť pre niekoho. Ja proste aj sám to nedokážem. Čiže nevieš fungovať sám, byť sám úplne? Nie. Chvíľu, hej, áno, ako v rámci odpočinku, či psychického, alebo akého, tak to áno, ale jednoducho ja musím žiť pre niekoho. Ja musím mať niekoho rád, ja musím mať niekoho, komu môžem urobiť nejaký, nejaký darček, nejaké. Alebo šte... o niekoho sa starať, A... tak to myslíš. Alebo skôr si potrebuješ toho opateru. Nie, nie, no je tak, ja už vôbec nie, ja som vo všetkom samostatný, hej, ale, ale mať toho niekoho, komu vieš urobiť radosť. Inými vieš, že je to krásne. Mať pre koho žiť. Mať pre koho žiť. Áno, proste je nádherné, keď ti partnerka povie, Ježiš, to je pekné, toto to by sa mi páčilo a to... A ty na to nezabudneš. A máš to v hlave pol roka. A potom, keď sú Vianoce, alebo narodeniny, alebo niečo, tak proste to tam je. Tak ale niektorí povedia, že veď máš predsa dve cery, tak máš pre koho žiť. Áno, jedna je v Amerike a jedna je v Brne. Čiže sú ďaleko od teba. Mm -hmm. Presne. Ja neviem, ako to berieš ty, alebo ako to berú diváci, ale jednoducho, ja som taký človek, ja toho človeka musí mať pri sebe a musím pre neho žiť. Mať, mať radosť z toho, že on má radosť. Cítičo, to, to, je, to je moje. A dotýkať sa. A dotýkať sa a cítiť. Ja som aj, ano, keď pôjdeme do tých intimnejších vecí, tak ja nezaspím inak, než že sa držíme, alebo než sa dotýkame proste, hej. Ty si taký romantický typ. No, no taký romantický no. hlupák, hej. Keď <laughs> náhodou, že cestujem, že idem, dajme tomu do Košic a s kapelou potrebujem cvičiť, alebo máme koncert, tak my už jeden z druhého nevieme ani zaspať. Že? No. Vlastne my sme tak zvyknutí, že my zaspávame takto vyslovene, že uh -huh. sa držíme jeden druhého za ruku. A... Ona, keď ide spievať s Abou, hej, to je jej kapela Abou, a, a ona, keď ide spievať proste s ňou, tak ja tú noc, kedy ona je preč že tam musí prespať, pretože to je ďaleko, teraz mala ísť do Francie, dajme tomu hej a tak ďalej, tak ja tú noc proste nespím. No, ja, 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 ja neviem zaspať hej. Takže takí taký, taký sme romantici obidvaja, my, my sme sa našli. Krásne, tamto. lebo vy ste mali, mali vlastne nedávno len svadbu, práve preto som si <coughs> vás aj zavolala ku mne do štúdia, porozprávať uh -huh. aj o vašom vzťahu, aj o vašej kariére samozrejme. Uh -huh. Predsa len piatýkrát ženatý, Petra piatá manželka. Ako sa cítiš ako piatá manželka? No, dúfam, že posledná. <laughs> to som povedal priamo na svadbe. Že? Vážení, a toto je naposledy. <laughs> Viac a... pán Hostina nebude. Ja som tiež vlastne mala takéto posuny, asi celé jeden posun. V mojom prípade to bolo len jedno manželstvo predtým, tým, ale ja si myslím, že každý vzťah je o tom, že má toho človeka niekam posunúť, niečo naučiť a, a niečo si z toho zobrať. A... Ja som takisto vlastne takto vnútorne rovnako romanticky založená a na druhej strane, kebyže to nevíde, tak ja som rozhodnutá už proste ostať radšej sama. Človek mieni, pán Boh mení. Ja viem, to mi Že... <laughs> to aj som aj ja povedala, áno, áno, áno. No, ale aj tak si mi stále neodpovedal na tú otázku, že, že čo ťa stále nutí sa oženiť? Vieš, že nežijete len tak vo voľnom vzťahu. Uh, čo uh, nutí... Uh, Znovu poviem, je, je to tá láska... Ja ti to kvitujem, no, Je to úsporiadanosť, že, a, že a, si a, to, ochotný. Presne, teraz je to dobré. Tá usporiadanosť bolo to... S to takto, s tou Milkou to bolo wow, rúžové okuliare sme sa zobrali, ľúbili sme sa aj kone. Proste to, to, to bolo úplne niečo iné. A, a hlavne, boli sme naozaj veľmi mladí, boli sme hlúpi proste, hej. Tam, tam to bolo s Milkou. S Renatou už to bolo po desiatich rokoch. A zrazu proste... A my sme sa treba z, ako s manželkou e, s maminkou od Nikolky, hej. My sme sa zoznámili tak že ja som e, sa s ňou zoznámil v nejaké reštaurácii alebo čo som tam niekde niečo robil, alebo spieval už si to, nepamätám. A dali sme sa nejako do reči a ona že býva tiež Petržalke a že, že tamto má rozbité a zásuvka nefunguje hento a ja som zručný. A my sme sa tak zoznámili, že vlastne ja som začal chodiť, hej, tam mi padali dvere a tam, ona mala fantasticky zariadený byt, ale nebol tam chlap, proste toto padalo, toto nefungovalo, toto, hento, hej, tamto. Ešte nemusíme takto obšírne, hej, úplne stačí no len nejak jednoducho. povedať tak sme konkrétne. Sa, no tak sme sa zoznámili, no a potom ja sám som si po tých desiatich rokoch hovoril, čo, na čo budem čakať, hej tak ako pekná, ženská, slušná, dobre, toto zobrali sme sa. No, ups, tak to bol, to bol, fakt to bolo, beho štyroch mesiacoch, to bol totálny konec, to bolo, a o tom sa ani nechcem rozprávať. No, čo sa týka teda tej ďalšej manželky, to som vysvetlil jasne a zretelne, ja som si tiež myslel, že to bude navždycky, ale tam proste sa totaň, si krásny for povedala, že svokračo, čo? <laughs> ja si to povedala? Uh... Pýta sa, pýta sa že ch, kámoš, kámoša, že počúvaj, počul som, že ti zomrela svokra, že čo, na čo zomrela? Ja neviem ani na čo žila. hej, <sík> <Je sík> zaujímavé. <sík> Proste tam to dopadlo takto a to som ja absolútne nerátal, hej. No a s Andrejkou to dopadlo úplne celé zle, hej. No <sík> takže, takže, ono, vieš, to sa ti nevzdá, to je šup a zrazu pätiká, Ale hej. vieš, za každým nejaká hostina to niečo stojí. Vieš čo, peniaze sú v živote dôležité. To, to ma už učil aj otec, a aj, aj môj detko, aj mamka. Jako peniaze budú a my nebudeme. Hej? takže ja som, ako peniaze ma nikdy neza... Áno, ja musím zarobiť na aby som uživil rodinu, aby som uživil teda tých ľudí okolo seba, aby sme sa mali dobre. Nie, že budeme lietať lietadlami niekde, alebo ja neviem čo, ako gajsenovci, hej? ale, ale proste, aby sme žili normálne, aby som nemusel rozmýšľať, keď sa pokazí chladnička, takže musíme našetriť na inú. No nie, no tak ideme a kúpime chladničku vybavené. Áno, ale tá svadba hm. je taký záväzok, že si ochotný sa vlastne aj s tou manželkou podeliť o majetok. Je to, je to ináč ešte jedna vec veľmi zaujímavá, možno v tom, že kamarátok alebo kamarátov, priateľov, priateliek, a nazvime to akokoľvek, alebo partnerov, partnery, môžeš mať desiatky, dvaciatky, ale manželku môžeš mať len jednu. Keď už ju máš, tak môžeš mať iba jednu, hej? A to je, A to je, to je veľmi A to to dôležité. Manžel. A v mojom prípade, nebo v našom prípade, ja som sa tak rozhodol, čo Peťa nerada počuje, veľmi nerada, ale je, proste som sa tak rozhodol. Vzhľadom k tomu, že je perfektná žena, že si rozumieme pracovne, osobne, na zahrádke, v kuchyni, proste všade, absolútne, ako keby sme sa pozvali 30 rokov, takže to vychádza. A ja, vzhľadom k tomu, čo sa mi stalo, to asi vieš, alebo vy to viete tiež. Povedz roz... pokojne, povedz ešte raz. No som pre tých, ktorí sprejdu, z zozadu, proste jednoducho začalo to srdcom, som robokop, hej, mám pekne mašinku, takže to začalo srdcom, potom, potom mi prišli na rakovinu hrubého čreva, tak mi vyoperovali 10,5 cm nádor a v v tom prípade zistili, ale že mám hore v, v, tej, tady v tej zatáčke jednej, zistili, že mám ešte dva rakovinové nádory, tak 35 cm čleva išlo znova preč. E, potom e, pán profesor Breza sa mu niečo nepáčilo na prostate, pretože mne sa od tej operácie sa mi za dva mesiace dvakrát zväčšila prostata, z ničoho nič proste. Takže to, sa mu to nepáčilo. Chvála pánu Bohu, ďakujem. Tak ma poslal teda ďalšie na vyšetrenie. BOOM! zázrakovina v prostate, malá, síce úplne malinky, tak zasa to isté von. E, potom, čo je môj problém veľký, pretože ja naozaj fyzicky pracujem, to asi málo kto, každý si myslí, že zoberiem mikrofón a spievam plavú Ale máš rodinný hej. dom, tak asi okolo toho domu potrebuješ hej. pracovať. Takže makám. Takže, no a, a aj som reprezentoval v kulturistike, ja som mal 112 kg a, a vyzeral som podstatne inak. Takže tam samozrejme športom ku zdraví, hej. Takže tam, tam, to odišlo, tá chrbtica. Búm, lavá nohami. Keď už sme si povedali e, s Peťkou, že konečne je kľúč, že dobre, už, už, to, už to bude všetko fungovať, sa prebudím ráno, nemám lavú nohu. Kvôli chrbtici, hej, tak do nemocnice ťažká operácia, už mi museli vybrať tie platničky von, pretože boli tak zdevastovaní, že mi ich museli vybrať, pretože ja aj na javisku a všade to ma ľudia poznajú, ak lietam. Takže vybrali, dali mi tam titanové krúžky na miesto platničiek, hej, takže som robokop na ozaj, hej, takže to bola ďalšia, to zase zozadu operácia. A keď to všetko bolo už v poriadku, tak tá jedna z tej rany zadnej, z tej chrtica sa zapálila a panu primárovi sa to nepáčilo. Hovorí, okamžite nasadím e, ťažké, ťažké, prášky. Ja hovorím, počúva, ale antibiotika, ale, ale ťažké, hej. Ja hovorím, ja nemôžem, nebláznite, však ja berem hrst práškou denne na srdce a na všetko, hej. To nemôžem, ja mám rozhasený žalúdok. Nie, to musíš brať, pretože keby sa ti to chytilo do chrbtice, tak bude veľký problém proste, hej, ten zápal celý. Tak mi to dal, no po troch dňoch ma našla na zemi, jak som, jak som len, len proste zelené zo mňa išlo, len úplne to celé zlé z tých práškov a z toho všetkého sa mi zapálil pankreas. Takže okamžite do nemocnice a zasa pankreas. Sama sranda, no čo ti no budem No ako hovorit? počula, máš tých zdravotných ťažkostí veľa. Dvakrát som bol v kóme. Len, že pomedzi to toľko točíme a nakrúcame, že si práve, to, no. to ani povedať. To, čo tu všetko vymenuávaš, aké máš rôzne zdravotné ťažkosti a komplikácie, štyri životy, no. No, ale stále si si nedal pohov, lebo ak, ak, keď sme sa aj dohadovali na tejto návšteve, že prídeš k nám do topky ano. podcastu, tak sme normálne skoro nevedeli nájsť termín, lebo ty si stále zanepráznený a nič nestíhaš, takže to. nerozhodol si sa trošku, že máš pocit, že by si mal zvolniť už? To mi, prepáč, ďakujem ti to, ti, to mi hovorí všetci, čo ma poznajú, hej? Ale všetci vedia, že som orkoholík. Ale možno ty si ten človek, ktorý potrebuje všetci ten Všetci vedia, ja, ja by som, ja som hovoril, ja keď by som 2-3 dní mal ležať, ako vyložene ležať a nemoc sa postaviť, lebo tak zovrem, ja, hm. ja som typ, ktorý nemôže ležať prosím, v nemocnici, hej? neexistuje. Ja i z nemocnice som utekal, to ani nebudem On hovoriť. On si robí hej? aj srandu, že keď príde na hodovu obata, tak ja ju otočím po dverách, nemám čas. <laughs> hej? Protože... no ale ja viem, že ty si sa chcela stále sa pýtaš na to, prečo, Peť, prečo som do toho išiel. Nie, prečo ten hej? samotný svadobný <coughs> akt, to manželstvo. Nejde, nejde to... o svadobný akt, nie. nie, tam išlo o to e, zaprvé z mojej strany dokázatej žene, že to myslím vážne. Hej, že proste nie som nejaký taký, že obsacem, že proste to myslím vážne, to je jedna vec a teraz momentálne tady táto svadba bola už z mojej strany aj teda veľmi uh, urobená tak, že nielen, nielen tá láska a to, že nám to všechno vychádza, ale proste tým Jak som už teda STKčka urobená, všetko, He? Jak, to, jak to všetko vlastne funguje, tak ja som si hovoril, tak uh, makal som tuto, jak blázon, teraz uh, Peťka ma z toho vlastne dostala, to za... ona, keby nebola ona, ja som mrtvý už dneska, hej, pretože ona za mnou chodila ešte, keď som bol aj v tej druhej kome, tak za mnou vlastne chodila a pustili ju ku mne. A to je presne to, čo si sa pýtala, máš dve céry? Áno, jedna je v Amerike, jedna je v Brne. Tá z toho Brna síce chodila pravidelne, keď so mnou bolo tak veľmi zlé, ale to proste sa nedá, hej. Takže Peťka mi potom, na, na, naozaj na mňa dávala pozor a keď som sa prebral, tak vlastne začala byť so mnou a, a začala mi veľmi, veľmi, veľmi pomáhať a dala ma vlastne do laty, pretože mne keď odišla Andrejka, ja som nespal, nepíl, teda nejedol, len som pil a fajčil, nič iné. A ja, ja k tomu ja, dodať, že keď som prišla do nemocnice a že konečne otvoril oči, a keď ma zbadal vo dverách a prvá otázka, hneď sa išiel zdvíhať a <laughs> ideme robiť. <laughs> <laughs> Ale tak možno, ja si myslím, že ty si skôr ten typ človeka, ktorému tá práca pomáha cel tých pro, problémov, ktoré Určite, má. Či už zdravotných alebo nejakých psychických možno, lebo človek je trošku aj taký smutný z toho, že to zdravie je nie je až také Ale zasa až moc nie je. Ja som strašne, ja som taký akože hypochonder, teda nie som hypochonder, pretože ja čokoľvek sa mi stane, ja to neriešim. Ja dokonca ani tú rakovinu neriešim. Ako niektorí plačú, že ježiš, to je Maria pravda, to. Príde ja, zo ja, zahrady, tomu tečie krv a ja sa uvidím, kde si sa porezal kde? No, čo nie, to je jedno. He, ja, ja nesom práve taký, ja vôbec tieto, a, to je, a ona ma v tom podporuje veľmi, Peťa, a to by som chcel poradiť všetkým vám, ako ne opúšťajte sa. E, neberte to nejako vážne. Je, je plno ľudí, ktoré majú oveľa väčšie starosti, ako máte teraz práve vy a prežijú to a, sú, a, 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 a fungujú a tak ďalej. A ja som v tomto som, ja sa snažím aj tým ľuďom poradiť, no a čo, no tak dobre, ak som rozparaný zpredu, zozadu, tam, tri rakoviny, teraz mám nejaké ešte ďalšie problémy, Hej, na pankrá sa zomera bežne a, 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 srdce a ja neviem čo, idem, proste idem. Vážim si každé minúty všetko. A chcem ešte stále niečo dokázať a chcem ešte robiť tým ľuďom radosť. A to je strašne No držiká. a ja som tá ručná brzda. A ona je tá ručná brzda. <laughs> a znovu sa vrátim teda k tomu, čo ty si sa pýtala, Silvi. <kým> táto svadba bola už urobená tak, že keby náhodou sa čokoľvek stalo, tak ona si nezaslúži, aby potom mala, ja neviem, koľko rokov problémy, že čo s tým, teraz ja mám niekoľko firiem, agentúr, samozrejme, a tak ďalej, hej, televízie, a, a čo s tým teraz, kdo, jaké dedi kto kdo sa bude, kde, s kým byť, o, o špinavé ponožky, a, hej, takže toto bolo, odo mňa aj také racionálne, hej? že proste nie toto chcem, tak toto bude. No dobre, ale vy ste spolu teda asi stále, aj doma, aj v práci, v a to je? No. no a predstav si, že napriek tomu, keď idem do obchodu a som už pol hodiny z, z, práve, práve z toho domu preč, tak my si normálne <coughs> ako hneď voláme, že Miláčik, už, už, už len toto kúpim a hneď idem. A alebo kde napak, si to, Tak kde si, tak dlho. Ale to isté ja, keď som niekde. <coughs> On takisto, keď odbehná, <coughs> nechce menovať do nejakého obchodu, ale treba no. niečo z, pracovne, teda technické veci, hey. napríklad tak do záhradky. Tak zrejme asi sama s kamarátkami nechodívaš niekde na výlety alebo na nejaké posedenia? Tak ale pozor, my máme syna ešte. Hej, to je zasa tak, že a sa naopak, musíme starať. A keď, keď aj, tak naopak, oni prídu k nám. Hm, tak, hey. tam ale je tak, tak sa súkromie... s nevybehneš. Mm, mm -hmm. Málo kedy. Nie. No počkaj, a to nie je kvôli mne, to je no, to nie tomu, nie kvôli tomu, že tebe. fakt není čas. My máme toľko roboty, koncertov, vybavovaní, hej, pretože my naozaj robíme od a rozet všetko, hej. Od, od nápadu, od scenára, od postavení, štúdií, všetko. to je všetko. Úplne všetko od A do Z robíme. Takže, a okrem toho chceme aj žiť a okrem toho máme veľký barák a záhradu a ja neviem čo, to Niekde sa Niekde sme ešte. si aj prečítali, že však sa im žije, keď majú sluhov, no? máme Ľudia niektorí sú takí, že áno, my máme 20 sluhov. Jaj. Pozri, no, ja ale... mám 10, ty máš 10. Ty si bol celkovo vždy taký vnímaný, <coughs> že taký, že najväčší frajer z Repete, Otto Weiter, teba tak vždy vnímali aj tie ženy. Uh -huh. Ako ty vnímaš tie jeho fanúšičky? Ja som s tým nejak úplne stotožnená. V podstate ja sama som vyrastala v tých rokoch, ako si spomínala, takže tiež som ho vnímala, že že ako mojimi slovami, že je hey, jaký šrác. <laughs> ako z východu. Ja som východňarka. Viem. A kdo tu nie je východňar? Áno, <laughs> ja, ja, som Brňák. Ja som Brňák. No. Tak no, hey, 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 hey. takže to východňar. Takže ono, ale to je takto vnútorne sa musí s tým človek vysporiadať, pretože zase naopak on to isté vníma skrz svoj, svojich očí, hej? že... Ona v tom, ja tom ale zasebem, žije tiež od malička. Od malička ne? vlastne, vyrastám takisto v tomto prostredí, od 2,5 roka sa pohybujem práve v tejto branži, čiže ja som si na to nejak tak zvykla úplne v pohode. A on sa tiež musí na to dívať, takže tak ako ženy, jeho faninky letia za ním, tak vlastne ja mám takto fanušikov z ktorí letia zase za mnou. No a zase vedia, že už máš mňa, tak sa držia bokom. Aj, vieš? A nie, nie, nie. Je to úplne normálne, to pretože ona, pani dôve. Bože, s ľudskou bílou a ja neviem, s Jožkom Bednárikom, ten ju miloval proste, hej. Ten ju obsazoval do, do muzikálov všetkých a tak ďalej. Potom tá skupina ABBA, však to je, len sa na to pozrieš, tí dve krásne baby, proste, keď tam odpália tí, všetky tie hity a a tak ďalej. A chodí po, taj, po celé Európe pomalu a, a, ja tak ja neviem, ešte mladá žena, takže... Ale vieš, ale tak to preči, ja som ešte normálne. mladá žena. V oh, no. <laughs> princípe, hej, no chcem sa ťa spýtať, že či aj teraz máš také tie neodbitné fanúšičky, či, či za tebou chodia, ti vyvolávajú ti, aké to je? Áno, áno. Môžeme prezrediť, čo máš máme na telefóne, čo máme, vieš, že koľkokrát, že keď už, vieš, ja sa snažím byť slušný, to ma naučil Valdemar Matúška, to ma naučil Gott, hej, a to ma naučil uh, Jan Verich s ktorým som teda žil 14 dní na jeho chate, hej, mal som to šťastie. A títo traja chlapí ma naučili strašne veľa a, a naučili ma aj to, že ja viem, že veľa žien ma tenkrát bralo, no ono je to tak zažité proste medzi tými ľuďmi, že frajer dlhé vlasy, pekná postava, no a jasne, kočkáš, frajer, hej, a ja neviem čo, takže hneď ťa odpália proste niektorí, hej, že, že proste hneď to je zlé, hej. Ale títo traja chlapí, čo sa týka života a čo sa týka muziky, ma naučili veľa. A my sa snažíme k tým ľuďom, každý jeden ten človek je pre teba veľmi dôležitý. Pretože keby nebolo ich, tak ty nie si. Proste nie si. Môžeš robiť, čo chceš, môžu byť stojky na javisku a ja neviem čo. Proste keby tí ľudia ťa nemali radi, tak nie si. A to je moje kredo celú dobu čas spievam, hej. A, a teďka to isté. Úplne. My sme aj v tomto, na tom javisku. My, my sa tam vieme proste rozdať. A, a vieš, aké to krásne, keď ti fakt tých 2000 ľudí, keď ti tlieska a keď ti spieva tvoje pesničky, tak to je paráda. Čo, čo si žiné vlastne? Že máš také, čo ťa aj vyvolávajú, hej? Albo Ale, Ale myslujú... jasné. Máme v telefóne. Zoznam? Keď, vieš, Človek chce byť slušný, ale keď už je slušný po 150 krát a keď už tí ľudia, čím ďalej tým viac, pretože fakt si slušný a čím ďalej tí viac volajú a už ti volajú už fakt blbosti, hej, U, ako už nezmyslí to, tak tam máme, že niekto zvoní. Nebrat. <súrť> <dobre. súrť> Áno, máme, už to máte, alebo už to alebo na koncerte, že tak strašne sa chcú vyfotiť, že a potom si ťa tak silno aj pritiahnu, že prepačte Petruška, dovolíte, Ja sa chcem toto, to je môj hey, celoživotný hey, sen. A hey, tak si ho pritiahnu. Také to no vec, tak a čo mám urobiť? No čo, ale tak musí to byť dobre pre vaše ego, nie? Keď sa ženy tak chcú dotknúť. Nie, nie, vieš čo, nie. To, to by Nechci, si sa, no. ja neviem teda, jak pre koho, Hej, poznám takých spevákov, ale, ale nie, pre mňa to vôbec nezvyšuje ego, skôr je to milá povinnosť proste byť slušný, vyfotiť sa s nimi, podpísať im nejakú tú fotku a to. Im to urobi obrovskú radosť a tebe to zase nič neurobi, hej? E, robiť frajera, nie, teraz ešte, ešte dva podpisy a odchod, ale to je blbosť, Takže ja som v tomto, v tomto som iný. Poznám takých spevákov, ktorí majú asi tri pesničky a, a, ten rok sú hviezdy veľké, že vyrastú ja neviem kam a vždycky aj koľkokrát, keď sa stretneme niekde, tak hovorím a vieš čo, dobre, si teraz borec, pretože alebo slečná, hej, si teraz hviezda veľká, tento rok možno, potom ešte možno budúci rok trocha. Ja sa s tebou stretneme, si prežijem za 5, za 6 rokov a uvidíme, aká bude žviezda ešte. A či vôbec niekto ťa bude poznať. Ale inak bola jedna taká veľmi milá skúsenosť. Asi pred dvomi týždňami sme točili jednu televíznu show a pani vyhrala, žrebovali sme tombolu a pani vyhrala vlastne tarček, ktorý sme vyžrebovali, to, to čísielko. No a zároveň sme povedali, že kto, kto vyhrá, tak môže dostať púsu podľa toho, či to bude chlaba alebo žena Buď to teda bude žena a dostane pusu od ota, ne, ne. alebo to bude chlava a dostane pusu mňa. A vlastne vyhrala tá jedna žena a ona vybehla a prvé, čo ani nedarček, Nechá ale sa rovno aj, pusu. Zavrhla. Malíčko pusu. Toto. To bola taká výhoda. A výraza, manžel, že toč to, toč to. <laughs> a to sú, ale vieš, to sú krásne so zážitky. To, so to sú vtipné. To sú vtipné, nádherné zážitky. A tam aj možno vidíš, nie ten spoločenský potlesk, že niekde, vieš, na nejakej akcii zaspievaš, ako hej, ale tam vidíš, že tí ľudia ťa majú radosť. Uh -huh. a, a znovu, že ťa majú radi hej, a že majú z toho radosť, čo robíš. A, a znovu sa pýtam, čo chceš viac? Však pre, preto ma to baví. Hej, preto to robíme, hej. No, spomínal si tu možno aj nejakých spevákov, ktorí majú možno nejaké krátkodobé hity a majú hneď nejaké m, maniere. A čo si myslíš ty ale o sebe, že prečo si ty taký populárny už toľko rokov? Na to som ti už odpovedal. Jako pretože, pretože... Žije pre tých fanúšikov a s nimi žije. Tak to môže povedať zase Peťa. Je. Ja opravdu s nimi žijem a, a ja ich mám proste rád. Je. Takže áno, som na scéne 40 rokov vlastne. A nedá sa povedať, že by som bol niekde v úzadí alebo niekde, pretože vieš to veľmi dobre sama, že teda naozaj sú, sú mesiace, kedy som na prvých stránkach časopisov všetkých a ja neviem kde všade. Dokonca, že sme sa smiali, minulý rok som vyhral, čo bolo sledovanie Google, tak som bol ja na druhom mieste a som normálne odpadol, že vy, najvyhľadávanejší v Google, A prišiel mi normálne papier, že ja som na druhom mieste. Hej, vieš, kto bol na prvom? Nehovor. Minulý rok? <laughs> Bol to politik. Bol to politik <laughs> neviem, Tak som sa rehotal, v Takže takéto... Takže, takže také to, ťa to <clears throat> že ešte máš takéto úspechy. A jeho uh... to ženie práve vpred. Jeho, jeho toto, on, on nemôže myslieť na tie choroby a na všetko, lebo máme kopec práce a on mm -hmm. myslí presne na tých ľudí. Hej, že, a hlavne, koľko ľudí nám píše, že, že, že ho motivoval práve týmto spôsobom, že aj tiež v rámci mal takúto zravie, chorobu vieš, v rámci tých a už problémov. sa pochovávali a toto a zrazu <coughs> vyšli a prišli na náš koncert a bolo to úžasné, že aj. vlastne nás takto chceli sa s nami vyfotiť práve preto, že my, my sme prišli na tento koncert práve kvôli tomu, že my sme už mysleli, že už je amen, že už konec mm -hmm. a, a toto nás postavilo a toto. A a toto je úplne úžasné, že je hlavne aj motivátor. A to je, to, a to, a to, je to krásne, vieš, ktoré, ktoré, robíš, keď ti fakt nejaký chlap alebo nejaká žena, keď ti proste povie, že vieš čo, ja už som myslel, že už končím proste, že jedno to, a ty si ma tak postavil a, ty, a toto a hento, a ja to mám rád a, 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 tak potom to je pre teba dar, hej, že, že, proste tak, že ja už som chcel niekoľkokrát skončiť. Niekoľkokrát. Takže sa už nechystáš končiť. Nechystám sa ja, budem, ja budem asi ten typ, ja oddychujem takto. Koncertovaním. Proste, koncertovaním, ja, ja, som ten typ, ktorý asi, asi tiež zomre na rozkách, pravdepodobne, vieš, že ja v posteli z ťažká asi, že? Neskúšaj to ani. Ty to nerada počuješ, ja viem, ty to nerada počuješ, ale je to Neskúšaj. tak, proste je to tak, no, ale baví nás to, našli sme sa, preto sme sa zobrali, preto aj tá svadba, pretože stať sa môže čokoľvek, hlavne v mojom prípade, tak nech je všetko. Ja mám rád poriadok vo všetkom. To je pravda. <laughs> tak ja sa s vami aj rozlúčim to, tý, to krásno, to krásno vetou, ktorou si to ukončil. Mm -hmm. <laughs> Ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor. Myslím si, že sme tak čo to uh, aj o tvojom živote alebo o vašom živote, že sme sa pozreli mm -hmm. trošku do zákulisia, ako to u vás funguje a nielen doma, ale aj v súkromí, ale aj vlastne na tých koncertoch a že máte kopec zážitkov s tými fanúšikmi, ježiš, tak nech vám to vydrží, nech vám hlavne obom slúži zdravie mm -hmm. a, a nech ste stále mene. prosto spokojní, nech máte okolo seba ľudí, ktorých uh, potrebujete mať alebo chcete mať a nech máte stále takúto priazeň fanúšikov, Skutočne vám palce. Ďakujeme ďakujem za pozvanie, ďakujeme ti veľmi pekne a, a držíme palce aj vám a topkám, aby mali dobrých hostí a aby to vždycky niečo tým divákom aj dalo. Ďakujeme.